Tieto všetky inžinierské siete sú dneska ohrozené, pretože každý ďalší malý pohyb môže spraviť kolaps napríklad tohto plynu, ktorý nám ide tesne krajom zosuvu. Pritom stačí, ak by opäť trochu zapršalo a stále premočené podlažie pod vozovkou a chodníkom by sa otrhlo na frekventovanú cestu pod ním. Keby nám teraz začalo pršať, tak znovu hrozí. Ešte dnes bola zemina v hĺbke 2 metrov úplne premočená, čo je vidieť aj na svahu, kde stále vyteká voda. Podľa geotechnika k zosuvu zeminy so stromami došlo preto, že sa podlažie nasýtilo vodou. Svah sa potom otrhol a spustil ako po šmykľavke. Keby bolo všetko fungujúce, tak by sa to nestalo. To znamená, keby dobre fungoval kanál. Kanalizácia Bratislavskej vodárenskej spoločnosti v mieste zosuvu je funkčná a čistá a nemá priamy súvis s udalosťou. Len o pár metrov ďalej od miesta zosuvu došlo k podobným, ale menším haváriám. Na zvlnenej ceste je jasne vidieť, že je kompletne podmytá. Na tomto mieste je dokonca odkrytá polovica stĺpu elektrického vedenia. Svah na niektorých miestach držia pokope už iba korene stromov. Celá Žižkova je proste v havarijnom stave.